Takže toto je najstaršia časť hámra. Tieto dva drevené koly v minulosti niesli vodné koleso, ktoré poháňalo kladivá hámra. Toto bola taká hala veľká. Tu sme vrecia ukladali. Tady je to všade. Len aby tento pás bol, aby sa dalo na auto. To za deň sme urobili 300 aj, keď bolo treba, aj 400 vriec. Tento mlyn môže slúžiť ako nejaká kultúrna pamiatka, ktorá by priblížila alebo zdokumentovala ľuďom tie časy, v ktorých bol prevádzky v schopnom stave a zabezpečoval vlastne obživu a potravinovú základňu obyvateľom. Nachádzame sa v mlyne u Kňazovických, ktorého počiatky siahajú do roku 1799. Vtedy Banská komora dala pokyn na postavenie nového hámra na spracovanie kuniny a surového železa, ktoré dovážali z Vysokej pece z Ľubietovej. Hámor bol dobudovaný v roku 1800 a svoju prevádzku vlastne začal takmer okamžite. V hámri pracovalo viac ako 40 chlapov, ktorí prevažne dochádzali z Hronca, z Ľubietovej a zo Starých hôr. V hámri pracovali tri kladiva, ktoré boli poháňané na vodný pohon, vodným kolesom, a spracovávali tu suchorové a kujné železo a na jednom kladive vykúvali koľanicové klince. Hámor využíval len energiu vody, ktorú získavali takým spôsobom, že z potoka Jasenice odrazili prúd vody, ktorý bral so sebou aj prúd z horného hámra. Tento bol náhonom vedený na vodné koleso. Vodné koleso cez stredový hriadeľ poháňalo tri vykúvacie kladiva a tuchacie mechy výhny. Rozvojom železiarstva dochádzalo k zmene výroby ocele a skuňovanie prestalo byť ekonomicky zaujímavé. Hámor vlastne zanikol po zavedení besemerových konvektorov, ktoré vyrábali lacnú a veľmi kvalitnú oceľ. Banská komora odpredala hámor v roku 1883 Ľudovitovi Kuchynkovi z Brezna, ktorý sa zaoberal sklárskou výrobou, a tento v rokoch 1884 až 1885 upravil tento hámor na drvenie kremenej žabice, ktorá slúžila ako vstupný materiál pre skláreň, ktorú vybudoval v hornom hámri na Kramlišti. A toto je kremeň, ktorý sem dovážali a drvili ho na prach. Kremenný prach bol základnou surovinou pre výrobu skla. Toto je odpadové sklo zo sklárne, ktoré sem doviezli na opätovné rozdrvenie a pridávali ho do vsácky. Ľudovitovi Kuchynkovi sa sklárskom podnikaní ale nedávrilo tak, ako si predstavoval, a závod postupne prešiel do majetku spojených uhorských sklární so sídlom Budapešti. Sklárske podnikanie bolo ukončené v roku 1896 a v tomto roku prechádza hámor do majetku rodiny Kňazovických. Vojtech Kňazovický, ktorý sem prišiel z Radvane, kde jeho otec vlastnil mlyn, prestaval hámor na mlyn s klasickým zložením. Klasické zloženie predstavuje, že mlyn mal mlynské kamene, ktorých spracovali obilie na múku, respektíve na krmové zmesi podľa požiadavky odberateľov. Mlyn v 30 rokoch prešiel výraznou rekonštrukciou, kedy mlynica bola prestavaná na modernú trojposchodovú budovu, osadenú mlecimi valcovacími stolicami s príslušným vybavením. Mlynár v tom období bol jednak živiteľ
rodiny, ale aj národa pospolitého, ktorí boli odsiahali až od Medzibrodu až po Polomku. A každý rolníci, ktorí dopestovali kúsok úrody, tak prvýkrát s tým zbožím, s obilím, hej, ako zdrojom potravy, vlastne sa uchádzali o zomletie, hej, v tomto našom mlyne. Na miesto mlynského kolesa bola osadená moderná turbína, ktorá cez transmisiu poháňala celý mlyn. Mlyn bol rozdelený na tri podlažia. V prvom podlaží boli umiestnené násypky, do ktorých sa sypalo zmleté obilie a valcové mlecie stolice. Mlynárske produkty, či to už bola geršňa, alebo múka, polohrubá, hrubá, ktorá sa tu mlela, bola zdrojom obživy nielen obyvateľov, ale aj počas vojny. Jednak partizánskych skupín, ktoré boli v tom čase 44. 45. rok. A potom takisto aj front, keď prechádzali Nemci. No ale Nemci, tí boli mobilnejší, tí vlastne prichádzali po komunikáciách, ktoré tadiaľto viedli smerom do Jasenia. A Starky vybavil, tak ich poviem, alebo obslúžil. Potom prišli na rad partizáni, ale každý prichádzali vlastne s nabitými zbraniami. Čiže Starky to nemal jednoduché. A keby sa bol postavil na zadné alebo oponoval by, no tak už netreba hovoriť, a niečo by ho stihlo. Po vojne bol mlyn ďalej funkčný až do roku 1948, kedy vlastne znárodnený prešiel pod správu miestneho majetku. V správe miestneho majetku mlyn naďalej fungoval tak ako predtým, akurát, že bola reorganizovaná jeho výroba, vzhľadom na potreby štátneho majetku bola prirobená prípravňa krmovín. A zároveň bol nazmontovaný asynchrónny generátor, ktorý vyrábal aj elektrický prúd do miestnej rozvodnej siete. Naďalej však v mlyne pracoval mlynár Vojtech Kňazovický, ktorý mal na starosti vlastne mletie aj technickú údržbu mlyna a výrobu elektriky. Vojtech Kňazovický pracoval v mlyne až do odchodu na dôchodok. Ešte aj pomocníka mal malčeka. No ale ten už potom zase veľmi ochorel, tak ja som mu pomáhala. Tak sme robili my dvaja vo mlyne. To bolo, no už sa mlieť nedalo, to bolo všetko poprerábané, tak to bola výrobňa krmiv. On z tej automatické váhy bral a ja som zavezovala vrecia a vozila na takom vozíku. Ja som tu nebola 20 rokov. No toto my sme nepoužívali. Už potom, keď bol mlyn zrušený, že múka sa nerobila, tak to bolo akože odstavené. Tamto hore bola taká nádrž ako miešačka. To vymiešalo všetko, koľko bolo treba pridať kadejakých komponentov. To sa vymiešalo a už potom sa zase vrecovalo tam na tú automatickú váhu. Vrecujem, ako sa upínalo vrece. Prázdne. Takto sa prázdne vrece navrecovalo. Keď bolo vrecuško prázdne, naplnil sa ten limit 50-kilový, 60-kilový
Aký stupeň bola nastavená vlastne táto automatická váha? Tu mal tisícky, stovky, desiatky, jednotky a desatiny ešte. Ocko mlynár nohu si podložil pod to vrecko a odsunul sem a tu už som ja bol na poradí alebo na rade so špagátmi za mal taký špeciálny opasok, kde som mal taký povrieslo špagátov a kde som len zakrúcal. Po roku 89 došlo k vráteniu k reštitúcii majetku rodine Kňazovických. Nakoľko prakticky od 60. rokov do mlyna nebolo investované, a mlyn bol dosť technicky zdevastovaný, rodina Kňazovických zo svojich celoživotných úspor začala s obnovou mlyna. 90. roky boli na Hore Hroni veľmi divoké a úrady Kňazovickým odobrali vodné právo, čím im znemožnili prakticky podnikať a dokončiť rekonštrukciu mlyna. Ja osobne vidím budúcnosť mlyna v turistickom ruchu. Mlyn je súčasťou Jasenianskej kaskády, ktorá pozostáva z 13 historických diel a 3 novodobých vodných diel, ktoré stále existujú. A v budúcnosti budú mať veľký turistický potenciál. V tomto mlyne by mohla byť zriadená technická expozícia, ktorá by pripomínala spôsoby spracovania obilnín a prípravy krmovín pre živočíšnu výrobu.